sliepka Václav Šuplata. Vysvetľovala raz sliepka všeli, čo sa občas stane. Vždy je ale dôležité iba slušné vychovanie. Zrazu osol hrniec rozbil, veď aj to sa stáva. Sliepka ale i hneď vrieska. Ty hlúpa oslia hlava, len sa pozri, čo zas robíš. Pozeraj sa, kade chodíš. Nedávala krava pozor, rohom okno rozbila. Sliepka kričí, dupe, vrieska, ako by sa zbláznila. Nevral mi, že sa to stáva. To môže spraviť len a len krava. Prasiatko sa prišlo pozrieť, chce vedieť, čo sa deje. Vošlo iba do predsiene a už veru zlieje. Toľko špiny, to je krása. Ty naveky budeš prasa. Aj barán prišiel iba pozrieť, no radšej nemal chodiť. Podarilo sa mu totiž sliepke bydlo zlomiť. Ja sa zblázním, veď na ňom spávam. Ty si teda riadny baran. A ďalej sliepka vysvetľuje. Vždy aj všeličo sa občas stane. Vždy je ale dôležité iba slušné vychovanie. Nuža, aby azda málo nebolo, zhrkli sa na sliepkino vrešťanie všetci okolo. Sliepka sa rozčuduje, rukami formáva, dookola vysvetľuje. Diví sa tomu kráva, prasa, aj baranie stále v šoku.